Tak tréning hodnotím veľmi dobre, vlastne dobrý krátky tréning predzápasový a prípravu hodnotím takisto veľmi dobre a myslím si, že sme pripravení na to zajtra doniesť do Ľubovne 3 body. Určite tým, že tam nie sú naši fanúšikovia a hlavne keď sa hrá tak ďaleko a samozrejme aj tá cesta zrobí svoje, keď človek má v nohách 6 hodín v autobuse a tak, čiže je to také ťažšie, ale popasujeme sa s tým. Nálada v mužstve je dobrá, veľmi dobrá si myslím. Pozitívna nálada panuje celý aj tento týždeň a vlastne aj po prehre v Petržalke, aj teraz doma s Lehotou sa nám nepodarilo získať tie 3 body, takže myslím si, že teraz sa nám to konečne podarí a sme na to pripravení.